Chcete bývať nad mestom? Moderne a štýlovo? Vítajte v Košiciach na Furči a ukážem vám byt, ktorý má všetko a dokonca niečo navyše. Byt je po kompletnej novej rekonštrukcii s nábytkom na mieru a klimatizovaný, pripravený na okamžité nasťahovanie, bez starosti a bez kompromisov. Tento byt kombinuje štýl, komfort a výbornú polohu v jednom. Zaujal vás? Zavolajte mi a príďte na obliadku ešte dnes.